Aj žiaci našej školy vedia, že 7. februára 2015 sa bude konať referendum. Preto sme sa rozhodli študentom našej školy položiť pár otázok. Aký máš postoj k referendu? Kladný alebo záporný a prečo? Tak postoj k referendu mám rozhodne kladný, pretože si myslím, že problematika registrovaných partnerstiev sa týka ľudu, pretože my tvoríme predsa štát a preto by sme mali rozhodovať aj o tomto a nie aby o tom rozhodovala vláda. Takže rozhodne kladný. No, nestotožňujem sa s ním vôbec, lebo podľa mňa je príliš nákladný pre tento štát, ale aj keby bol teda ekonomická situácia na Slovensku lepšia, tak v zásade vôbec to nemá to hlavu petu a rozhoduje sa o ľudských právach podľa mňa základných, takže vôbec nemôžeme hovoriť, že sme demokratický štát, ak vedieme referendum o tom, či nejaká skupina obyvateľstva môže alebo nemôže mať nejaké práva. Tak myslím si, že rodina bola od začiatku, otec, mama a deti a myslím, že keď to fungovalo tak dlho, tak je zbytočné to meniť alebo nevhodné. Neviem presne, lebo je možné, že homosexualita, akože latentná, je príčinou veľa konfliktov a depresia a tak, ale zase neviem ani, či by sa mala porušovať akože tradícia rodiny. Takže musel by som si to dobre premyslieť a prediskutovať s takými ľuďmi. Čo si myslíš o tom, že by sa homosexuálne páry mohli sobášiť a následne si adoptovať deti? Ako sobášiť sa môžu samozrejme, ale s tým adoptovaním detí už by som nesouhlasil, pretože tie deti si berú vlastne príklad zo svojich rodičov a tento príklad by bol vlastne z môjho názoru zlý. No, tak určite si myslím, že majú právo sa sobášiť, ale v zásade aj keby teda populácia Slovenska vybrala, že nie, tak nič by to na celé veci nezmenilo, lebo keby chceli byť spolu, tak spolu budú.